Zdravím. Homeworld 2 je hra, ktorá vyšla v roku 2003, takže ona prakticky ešte nepozná Windows Vista a Windows 7, takže nepozná, aké majú ochrany a nevie ich obísť. Keď si nainštalujete hru Homeworld 2 na Vistu alebo tú 7 a skúste ho spustiť, tak vám pravdepodobne napíše, že program prestal pracovať. To je spôsobené tým, že vo Viste v 7 je zapnutá Deep ochrana a tu treba vypnúť. Takže najprv si overíme, či máme zapnutú Deep ochranu. To zistíme tak, že dáme práve tlačítko na vlastnosti počítaču, rozšírené systémové nastavenia. Tam máme záložku spresnenie, v nej hneď pre výkon nastavenia. Tu je záložka zabranenie spustenia údajov. Takže takto by to u vás malo vypadať, keď je Deep ochrana vypnutá, že proste tieto dve položky sú zmrazené. Ale keď nie sú zmrazené, tak Deep ochrana je zapnutá. Respektíve skúste dať túto druhú položku a pridať program a nájdete tam súbor tento program C, program files, kde je Sierra, Virtu, bin, release, no, skúste na tento súbor pridať. Jak to nepôjde, čo predpokladáme, že nepôjde, tak treba tú Deep ochranu vypnúť. Deep ochrana sa vypína tak, že dáte štart, do vyhľadania napíšete cmd, spustí sa vám príkazový riadok. Do príkazového riadku musíte napísať tento kódik. Prilepiť, Enter, a mal by napísať operácia sa úspešne dokončila. Alebo keď máte anglicky Windows, tak Operation Successful. No, keď toto spravíte, tak treba reštartovať počítač, aby sa toto zmena prejavila. A potom treba ísť zase do vlastnosti počítača, do výkonu a skontrolovať si, či je táto položka zmrznutá. Jak není, tak skúste ešte raz po reštarte spraviť ten úkon s príkazovým riadkom, že tam obcháte ten kód a reštartujte počítač znova, lebo mám také skúsenosti, že na 7 to išlo až po druhýkrát. Dobre, takže prvý krok máme za sebou. A druhá vec je, musíte povoliť, treba najprv nastaviť kompatibilitu, takže dáte vlastnosti Homeworldu a tam záložku kompatibilita, nastavíte tu Windows XP respektíve. Ešte nižšie položka zobraziť nastavenia všetkých používateľov, tam zase nastavíte Windows XP respektíve, dáte OK alebo použiť a tiež použiť OK. Zabezpečenie, položku si kliknete a tam máte troch userov, užívateľov. No, dáte upraviť. Všetci títo užívateľia by mali mať vlastne všetky povolenia pre spúšťanie súboru Homeworld.exe. No a ten user, to sa musíte povoliť, všetko, najmä úplný prístup, všetko to treba povoliť. Dať použiť alebo OK, to máme. Ďalej posledný krok je tu spresnenie. Spresnenie máte defaultne troch užívateľov a user, čo ste vy, má čítanie a vykonávanie. Takže aby vám tam pribudol takto štvrtý, prakticky ten istý, s úplným prístupom k hre, a treba dať na tohto upraviť. A tu ho treba pridať. To už si nájdete. Takto nejak to už
Už neviem, keď to mám spravené. Asi OK. No mne to už vlastne nepôjde, keď to tam pridáte. Dobre. Dáte OK. No, to by malo byť. Mali by ste tých mať 4. Tak toko tu mám ja. Všetci majú úplný prístup. User aj systém aj administrátor. A ďalej vlastník. Vlastník musí byť administrátor. Nie vy ako užívateľ a administrátor. Keď tu nemáte vlastníka a administrátora, tak treba dať upraviť a za to tu treba nastaviť. No, to by malo byť všetko. Máte OK, všetko OK. Ešte dajte si pozor, aby ste vo vlastnostiach nemali tuto zaškrtnuté iba čítanie alebo skrytý. Dobre. No a to je všetko. Môžete hrať Homeworld 2. Ešte vám dám jedného typa, pravdepodobne v 7 a vo Viste nebude, keď spustíte hru a dáte nastavenia, tak nenačíta rozlíšenie vašej grafiky, ktoré máte nastavené defaultne. Tak treba nastaviť všetky veci na maximum v grafike, ale samotné rozlíšenie grafiky nenastavujte, dajte uložiť alebo save a vidíte zri a choďte do zložky Program Files, Sierra Homeworld Bin a Profiles. Pravdepodobne budete mať vytvorený profil 1. Na ploche si vytvorte ikonku WordPadu a jednoducho priťahnite player cfg.lua do WordPad ikonky. Ten vám automaticky otvorí tento súbor. A asi pri konci by malo byť nastavenie rozlíšenia. Tak tu si editujte tieto dve položky, ako šírka a výška, na také, aké máte na strane Windowse. A uložte súbor, krížik a mali by ste už mať dobré nastavenia rozlíšenia. Priamo v hre nenastavujte, lebo potom by vám asi padla hra. Pred každým nastavením potom budete musieť editovať v tomto súbore asi. Tak, to je všetko. Prajem veľa zábavu.